Vítajte v ďalšom dieli našeho seriálu American Baviáš. Tentokrát a posledné miesto, ktoré si ukážeme na východnom pobreží, je Boston. Boston ma prekvapil vytrvalým dažďom. You're gonna love it! A čo, Michaela, si myslíš, že by sme mohli tak laviť, teda milovať na Bostone? Všetko. It's very, very cheap and very easy, everything. Armani. Áno, takže medzi najvýznamnejšie bostonské pamiatky patrí okrem HMK, McKees, TG Maxx aj významný Armani. Všetky tieto pamiatky som sa spolu s mojimi dievčencami rozhodol navštíviť. Priško, shopping! Vážení priatelia, bostonská nákupná mánia vrcholí. Dievčatá nervózne pobehujú po obchodoch a zháňajú po výpredajoch dobré a lacné veci. To nie je vôbec pravda. Je. Nie, najviac Je to si pravda, kupuje verte Tomáš mi. a najmenej Najmenej si kupujem ja, najmenej ja. Ja nič nemám, ja som si kúpil iba takéto šventičky. Ale on zohnal všetky najlepšie akcie. Takéto šventičky som si kúpil. Pekne, Tunak v Bostone stretávam mnoho mladých ľudí. Pýtame sa, čím to je. Boston je totiž univerzitné mesto. Musím konštatovať, že pekné dievčatá som nestretol ani tu v Bostone. Ale... Hoci situácia sa oproti Miami, New Yorku či nebodaj Vermontu zlepšila, avšak stále to nie je ono. Som žiadnych pekných nevidela. A možno jedného. Jak vyzeral? No, to si nepamätám, to som tak myslím, že možno jedného. Všakúčka aj, no. Ten sa ty napríklad nelúbi v tom tričku ružovom, či fialovom. Máš 15. vlastne, keď už vypýta. Ale pekné baby som videla. Táto, aj sa na mňa usmiela. Počúvajme. Ja dobehnem. Michaela urobila významný objav tu na USA. Po 3,5 mesiace strádania a bádania konečne objavila peknú babu. Nám sa ju v rozmazaných snímkoch podarilo nakrútiť na našu kameru. Mládežníci sa v centre Bostonu venujú činnosti Chyť svoj prútik. Prúdik. Dívajú matku, že im toto dovolí. Takže na tomto mieste sa začalo slávne bostonské pitie čaju, keď Američania vyhádzali všetky čaje, ktoré prišli z Veľkej Británie a tým pádom sa začal boj o nezávislosť Spojených štátov amerických. Čo ti nikto nerozumie? Vodu, keď si vypýtam. Ak hovoríš, že pýtaš water. Water? Water? Vážení priatelia, toľko teda z mesta Boston. V rebríčku našich hodnotení troch najväčších amerických miest z východného pobrežia končí bohužiaľ až na 3. mieste, hneď za New Yorkom a za prvým a najkrajším Miami. Tož toľko.
Niekedy na budúci zase na Kamčatke, Zimbabwe či inej krajine ako napríklad Saudská Arábia, Austrália alebo možno i v Šúrovciach. Stačilo. Jedno a dosť. Ale tak asi bolo to dobré. Majem skúsenosť. Že Amerika, mám rada Miami, New York je zaujímavý, Vermont neznášam a pracovať do Ameriky už nie. Čo by si odkázala všetkým Slovákom, ktorí by chceli ísť napríklad pracovať do Spojených štátov alebo inde do zahraničia? Tí, čo tu už raz boli, alebo... To je jedno, všetkým. Prvýkrát. Tí, čo tu chcú ísť prvýkrát. No, vyskúšaj si to. Zaujímavé. Si budeš môcť rozprávať, aká je Amerika hnusná. A naši komunistickí otcovia budú spokojní. Ako boli. Sing, sing, sing. Yeah, yeah. He was born the Son of God. Still he came in flesh and blood. He inflamed the distant sun to shine upon us. And when he Strašne ťažké, vážne. Your